Není žiaden problém. Chceme ukázať, že cez Bratislavu nám teče šperk. Čo sme lepší proti Londýnu a Parížu, jedine týmto Dunajom, ktorá môžu zavidieť. A my Bratislavčania to nevážime. No a to je to, čo by som chcel ukázať, že ten Dunaj nie je nepriateľ, ale je to jedna krásna veľká rieka. Vedľa plavcov boli v pohotovosti 3 záchranné člny, no zasahovať nemuseli. V pohode, príjemné to bolo. A čo ten prúd? Rýchly. Bolo to menej náročné, ako som si myslela. My Slováci nedokážeme dlho držať tradície, aby som chcel, keby tu o 50 rokov priplávalo 50 000 ľudí. Akým na brehu Dunaja prevažovalo mužské osadenstvo, na bežeckú trať v centre hlavného mesta sa postavili len ženy, presnejšie 1300 žien. A ešte pred štartom to vyzeralo takto. Moje kolegyne sa tiež postavili na štart, síce bez rozcvičky, ale s pevným odhodlaním. 4 kilometre vraj zvládnu všetky. Do cieľa prichádzali postupne. Prvenstvo nemáme, ale nie sa čomu čudovať. Po niektoré bežali poprvýkrát. Behám, ale som mal už 3 roky nebehám, lebo môj pec už nemôže. Sa mi nechce, že po 3 rokoch prvýkrát. Po prvom kilometri som si chcela sám buď zaplakať, ale statočne sme to nejako dobehli. Eva Bariová, televízia Joj. Babi, ste perfektné. Poďme ďalej. Dedina, ktorú sme vám ukázali, sa volá Hrenecké Hámre a leží v okrese Sobrance. Jej bohatstvo sa ukrýva pod zemou aj nad zemou. Jednoznačným chronotom je morské oko, ku ktorému prichádzajú turisti z celého sveta. Teraz tam zájdeme aspoň s kamerou. Dedinu už počas Rakúsko-Uhorska preferovala šľachta a